Tak to určitě nie je pohreb, ktorý by som chcela. Mm-mm. No, tak aký by si chcela? Tak vieš, no, páčila by sa mi taká sedemchodová gurmánska večera. Mici, to by ma vyšlo strašne draho. Ráno by hrali klasiku, cez obrad Sláčikova trio a večer, no, v kultúráku by mohol prísť Kmeťo Band. Silná žurka. Ďakovnú reč by predniesol nejaký herec. Uh-huh. A taký dobrý, pekný herec, taký nejaký, vieš, taký... Vysoký. No. Ty, on by mohol viesť aj obrad. Lebo kňaza nechcem, vieš, lebo s ním je to už také definitívne. A ty čo? Čo? No, ako by si sa zmieril s mojou smrťou? Ťažko. Počúvaj, ťažko, to by som musel asi... No, musel by som si objednať nejaký apartman v luxusnom hoteli. Zavolať si nejaké 2-3 dievky z eskortu. To... Smutok musíš vypleviť čo najskôr, vieš? Ale čo si, normálne by som to v kultúráku roztočil na Kmeťo Band. Ty? Ale čo sa zárečí toto? Ako poznáš pesničku od nich? Šukalam de mara na bej, zetá de farare. Jo, to je dobrá, že?